Tu redakcia televíznych novín. Colné orgány pristúpili k tomu, že ak budú na hraniciach veľké návaly cestujúcich, nebudú pečiatkovať colné a devizové vyhlásenia, aby skrátili čakanie na minimum. Určité opatrenia urobili aj pasové orgány, preto v štúdiu vítam nadporučíka doktora Ľubomíra Gregorku, náčelníka pasového oddelenia z odboru pasov a víz z Bratislavy a Západoslovenského kraja. Na úvod by sme si mohli povedať, ako môže československý občan vycestovať. Československý občan, aby mohol vycestovať do zahraničia, musí mať v prvom rade platný cestovný doklad. Tu treba rozlišovať, či sa jedná o socialistické štáty alebo do kapitalistickej cudziny a Jugoslávie. Do socialistických štátov môže vycestovať jak na československý cestovný pas, tak aj na prílohu k občanskému preukazu. Prípadne deti do 15 rokov pri organizovaných zájazdoch môžu vycestovať na súpisku. Do kapitalistickej cudziny a Jugoslávie musí mať občan výjazdnú doložku k cestovnému pasu. Nové úpravy, ktoré ste prijali, sa týkajú aj pozvania. Tak teda, kto mi môže poslať pozvanie a čo musí všetko obsahovať? Podľa novej úpravy môže pozvanie poslať už hociktorá osoba, nie je tu na obmedzené príbuzenským vzťahom. To znamená, že i priateľ priateľovi alebo podobne. Pozvanie musí obsahovať, kto pozýva koho, kam, na akú dobu a samozrejme záväzok, že teda zaväzuje sa uhradiť všetky výlohy spojené s pobytom v cudzine. Zároveň musí byť pozvanie overené nejakým štátnym orgánom, prípadne našim zastupiteľským úradom v zahraničí. Ak sa jedná o pozvanie, že cudzinec alebo osoba, teda, ktorá pozýva a ktorá žije v cudzine, ho píše tu na republike, musí byť pozvanie overené na štátnom notárstve. Môže pozvať osoba v zahraničí treba z dvoch priateľov na jednom pozvaní? Mohla by ich pozvať, ale je tu na podmienka tá, že obidve osoby mu museli žiť v tom istom mieste trvalého bydliska. Lebo pri vybavovaní cestovných dokladov, kde teda pri vybavovaní výjazdnej dĺžky, kde potrebuje teda pozvanie, by nemohla druhá osoba ho predložiť. Budete zjednodušovať tieto žiadosti o vydanie vycestovacej doložky a žiadosť o vydanie československého pasu a vôbec uvažujete o prípadnom zrušení doložiek? To je otázka, na ktorú je ťažko rozprávať. V súčasnej dobe sú návrhy, ktoré sú rozpracovávané ohľadom vycestovania československých občanov, takže treba, aby sme si počkali, až čo prinesie teda nová právna úprava a budú občania informovaní včas. Citujem z listu nášho diváka, ktorý nechce byť menovaný. Prišiel som na hraničný priechod, odovzdal som pás kontrolórovi, ten mi ho otvoril takýmto spôsobom, tu sa pás pretrhol a povedal mi, že nemôžem vycestovať. Čo v takýchto prípadoch? To sa stávalo pri minulých pásoch, takých tých bledozelených. V súčasnej dobe tieto pasy sú elastické, nemalo by sa to stať. Cestoval som do NSR, mal som víza do Rakúska, pasové orgány ma nepustili cez priechod Bergu a poslali ma do Rozvadova. Tu na občan musí žiadať aj o udelenie, teda pripísanie štátu Rakúska na výjazdnú doložku. Ak to je na devízový prísľub, nie sú nejaké problémy s tým. Ak cestuje na pozvanie, musí pozývajúca osoba ho pozvať aj do Rakúska a NSR. Ako je to v prípade, že chcem cestovať do Rakúska cez Maďarsko? Ak chceme cestovať do Rakúska cez Maďarsko, musíme ísť na príslušný útvar pasov a víz a požiadať o toto, aby nám to bolo zapísané do výjazdnej doložky. Vyskytne sa mi na ceste neočakávaná záležitosť. Čo mám robiť? V tomto prípade treba ísť na náš zastupiteľský úrad, kde musí každá osoba sa dostaviť a oznámiť, teda prečo nemôže vycestovať späť do republiky. Tu zastupiteľský úrad môže predĺžiť výjazdnú doložku až o 30 dní. Na záver ešte jedna otázka. Ako často môžem z Československa vycestovať do roka do kapitalistických krajín? Spravidla jedenkrát v roku v rámci dovolenej na zotavenú. No ale môže vycestovať občan i viackrát, keď sa zmestí do tej dovolenky, respektívne keď zamestnávateľ mu dá neplatené voľno, môže vycestovať aj pri neplateném udelení toho neplateného voľna. Ďakujem vám za návštevu v štúdiu, za informácie a vám, vážení televízni diváci, za pozornosť. Dovidenia pri našich ďalších spravodajských reláciách.